No, obrovskú nostalgiu musím vám povedať, pretože od malého dieťaťa, ešte keď som chodila do úplne základnej školy, tak som sedávala v hľadisku v štvrtom rade, jednotka, dvojka, a to som tam permanentne sedávala až do matúry a vôbec bola som stále v hľadisku. Neviem, bola to, aká to bola príležitosť. Áno, som stála aj na pódiu, ale to bolo také účinkovanie, myslím, to bolo nejaké slovo. A teraz, keď som s orchestrom proste som už ako účinkujúca a navyše tu sedím v dirigentskej miestnosti, tak je to pre mňa taký veľmi zvláštny zážitok, pretože to je vlastne o takého, ja neviem, 55., 6. roku. Tak toto je vyvrcholenie dnes. Ja som ho nepoznala, pravdu povediac. Martinu som poznala, ale toto konkrétne dielo, túto kuchynskú revy som nepoznala. Potom som dostala predlohu s pani Soňou Červenou, ktorá to robila v Prahe s orchestrom. No a potom už keď som to študovala a keď to skvele, skvostne prebásnil Daniel Herrier, to slovo, tak keď som prenikla vlastne a zistila som zmysel kuchynskej revy, prečo revy a prečo kuchynská, tak to potom už sa mi tak lepšie robilo. A myslím, že tá hudba s tým obsahom aj skvele korešponduje. Pre dnešného hedonistického požívačného človeka je to svojím spôsobom veľmi poučné, i keď to má pomerne silnú iróniu. Viete, Slovenské národné divadlo v 60. rokoch malo svetovú slávu, doslova svetovú slávu. Bolo zaradené medzi tri najlepšie európske divadlá. Po Berliner Ensemble, Theater National Populaire a Slovenské národné divadlo. To nie je názor náš, to je názor teatrológov, divadelníkov, napríklad taký A.M. Brousil, profesor, ktorý bol fundátorom Edinburghského festivalu a festivalu v Benátkach filmového, tak on vždy, keď niekam vycestoval, tak išiel vždy cez Švechat, cez Rakúsko a u nás bol aspoň 3 dni v Bratislave a chodil do divadla. A on to v jednom rozhovore s pánom Ľubošom Juríkom v jeho pražských rozhovoroch v tej knihe aj uvádza, ale uvádza, že prečo on považuje toto divadlo. My sme dokonca raz boli lepší než Londýnske divadlo národné, a to znamená, už keby som sa chcela teraz nadrapovať, ale tak čo je pravda, že sme boli lepší než vlastne svetovo. Pretože v Amerike, tam na Broadway sú divadlá činoherné, ale vždy je to s jednou hviezdou a tak, ale toto boli ozaj zaznamenané inscenácie, skvelé. No a to Slovenské národné divadlo v mojich očiach predstavuje aj tá stavba, ktorá bola skutočne urobená s tou najväčšou invenciou, ako tí mladí architekti boli vtedy schopní, tak tá pre mňa zhmotňuje kultúru slova aj históriu jedného štátotvorného národa. Áno, Slovenské národné divadlo môžu pokladať niektorí, akože, ale veď je to divadlo ako každé iné. Ale nie je to. V niečom nie je divadlo ako každé iné. Ono práve preto, že je národné divadlo, tak ako je Slovenská filharmónia, to znamená, že ono má svojím spôsobom istú zodpovednosť.
Ale myslím teraz zodpovednosť zo strany riadenia kultúry. Lebo tak, ako ochraňujete galériu a staráte sa o ňu, a takto by sa malo dívať aj na Slovenské národné divadlo. Slovenské národné divadlo v časoch normalizácie, tam ľudia chodili a tam si išli po nádej, tam si išli po také povzbudenie životné. Veľkú úlohu hralo Slovenské národné divadlo. Presne tak, ako v 68. roku, keď sa diali tie veľké prevratné a turbulentné veci, a takisto aj v 89. roku. Hralo Slovenské národné divadlo veľkú úlohu. Viete, teraz sa dá všetko vyrobiť veľmi dobrým, umným a takým šikovným marketingom sa dá dnes vyrobiť všetko. Môžete vyrobiť celebritu zo soboty na pondelok. Alebo dnes je všetko prestížne. Je jeden festival prestížny, aj ten druhý je prestížny, je jedno divadlo, potom je najlepšie divadlo. Viete, veľa sa nadnášame v zmysle takého marketingu. Ale ja by som bola rada, ja si viacej cením ako marketingové víťazstva, keď víťazí kvalita. A bola by som veľmi šťastná a želám Národnému divadlu, aby robilo zase kvalitné, dobré inscenácie. Ono to prednedávnom bolo, ale aby sme mali radosť z toho my, taký tvorčí pôžitok a aj diváci.